Takže čaute ľudia, tu je 5. diel z môjho singleplayeru a čo mám pre vás naplánované, urobíme si pár knižnic a enchantneme si krompač. Takže som level 29, to som im ukradol z ich domov a idem si teda spraviť cukrovú trstinu, by som potreboval, ale to ešte nevadí, idem si urobiť najprv knižnice a uvidíme, čo nám padne. Dúfam, že čo dobre. No poď sem, kde mám drevo, nemám volať, už aj rozrobené, mám krásne, dobre. Tak, hop, hej, čo robím? Dobre, ale čo tomu šíbe? Dobre, tak, ok, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. 6 by mohlo stačiť. Idem si zobrať teraz. Idem si to skúsiť enchantnúť. A keď to nebude dostatočný level, tak pôjdem ešte nájsť volať cukrovú trstinu. No. Tak, dúfam. Neviem, koľko ich treba. Neviem. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. A koľko by mi to išlo? 12. Čo? 17. No, tak ideme nájsť cukrovú trstinu a to bude lepšie. No nechcem ísť ľahko ďaleko od domu, lebo nechcem zablúdiť. Dúfam, že nájdem ovečka. Poď. Potom si môžeme ísť na budúcom diele aj, jak sa to nadáva, urobiť portál do Netheru. Máme, dobre. Dám si to pestovať. Nechcem ísť bohu jak bol ako ďaleko. Pod houseu. Už je 1.6.2 Minecraftu. Celkom rýchlo za sebou. A to je dobré. Potom poviem kúknúť, čo je tu nové, keď už je také. Tak. Ako vidíte, doma mám už rozostávanie, a však to ste videli už aj v minulom dieli. Chodníky sú krásne skované, zamrežované, zneúctené, ale nie. No, voľakú vodu ešte blízko nájsť. Možno. Nikto nevie, či to je tak. No poďme. Ja chcem vodu. No kde je voda? Voda. A Doriti, kde si? A Doriti. Tuto. Dám to sem. Mohli by tu byť ešte ľahké tie trstiny. Nevadí. Pohodaj. Po Doriti. A môžeme ísť ešte nájsť. Tuto mám dom, tak idem sem volať. Ako vidíte, zviera tu mám dosť, to sa nemusím bať. Je pohodička. Kľud, chill. No a cukrovej trstiny je tu málo. Fúha. Kone by som mohol ešte ľahké nájsť, by som bol rád. No poď. 29 na level, to už by som mohol ľahko pekne enchantnúť ten krompač, ale to je hovno. To je hovno. Ja som zabudil. Nie, nezabudil. Asi možno. Džungl? Ovečky, pekne. Potom si voľaké zvieratá na budúcom dieli môžeme aj pritiahnuť do domčeka. Alebo najprv si ho dostávam, neviem. Tu mám krásne toto. To som ešte nevyrúbal. Jablka už porím, už má sa mi zdá, že 10, tak voľako. A to je pohodička. Toto je dobré. To sa mi ani bohem nebude chce robiť. No poď. Cukrové trstiny, nájdi sa. Bič. Tento strom je tu taký, tak nič. Ale cukrovú trstinu ja chcem. Kde si? Prosím ťa, nájdi sa. No. Ale hovno tu je. Pôjdem ešte sem. Keď nie serem na to. Nažere sa. Tak, poďte.
naserem na kravy. Keby tam je trstené, tak by mi to nevadilo, a teraz ma to nasralo do ľudí. Sakra. Kurva. No poď. Poď, nájdi sa. Trstina, krásne. Hop. Potom si môžeme vykraftiť voľaký koberec. To som ešte nevykraftil. A viem, ako sa to robí. No, to by mi mohlo stačiť. Už to nejdem. No, alebo kúknem ešte sem. Kúknem. Čo je tu, čo? Nič. Ani houby. Fuck. Nič. Nevadí, však sochu si to už voľako vypesujem. Voľako fajne. To vypadalo epicky tak lagnuté, že taká hora. Teraz to už špatné. Ale nie. No, tak to je všetko. Idem to volať zasadiť. Kde to mám? Dúfam, že to som nestratil teraz. A nie, to asi ide. Asi na štvrťku. Tak som to možno. Nevadí. No kde si? Asi som to fakt zabudol. Prečo? Však už som starý. Čo už? No. Kde si? Poď. Tu je. Krásne. Vím, že to je úspech. Dobre. Vyrastol nám zatiaľ prd. Tak. No dobre. Takže za kamerou som nehral. Vôbec. Ani som nebrežmajnoval nič. Sa mi nechcelo. Tak. A čo by sme mohli ísť toto skúriť. Tak, krásne. Nemáme veľa čo žrať. Toto tam zasadím naspäť. Tak, farmy si potom ľahko urobím doma. Ešte je peknejšie. Toto nie je pekné, to sa mi vôbec nelúbi. Ale nie, je to fajné. Aspoň veľa čo. Tak, kde to mám? Nie, toto. Dobre. No poď, to nič tam nie. Tak, sorry potom. Poď. A som rád, že tu zemiaky všetko mám. Hneď, tak pekne, krásne. A čo teraz? Toto sú mrkvičky, žekvičky, tak to je fajne. Poď sem. Žekvičky. Dobre, na oči. Doporúčam. No poď. Tak. Ďalšie žekvičky. Poď. Hop. No tak nič, som troška krepy. Dobre, teraz si semiačka vymením. Nech to je cool. Aha, tak nevymením. Dobre, no. Klompačom to fakt nechcem robiť. Dobre. Sám postarám o farmu, keď už nič nerobia, ale sa vyprávajú a spia a zdrajú pred zombíkmi. Dobre, krásne, poď. A večer, to sa mi vôbec nelúbi, to sa mi nelúbi. Musím spínkať. Poď. No poď. Dobre, spínkať. Aj. Krásne. No. Dobre. Vyspatý som. Tak. Toto už rastie. A čo tu? Máte? Ich máte veľa. Tak. Možno vyrastli aj a nechce sa mi to skúkať. Poď. Všetko. No ešte tu budeme mať zemiakov a chlebov. A poď. Fakt tu dosť toho máte, chlapci. Ale nerobíte nič. To ma sere. Potom sa ich pokúsim rozmnožiť troška. Osvetliť to tu. Nemal som čas. Bol som zaneprávnený rage miningom. A teraz ničím. Aha. No. Tak. Fajne. Tak. Dobre, výborne, krásne. Teraz čo tu? Ešte tu mať? Ježišmaria. To už serem. Idem kúknuť, či jen to nevyrastlo, keď aj tak urobím si pár knížok. Možno. No poď.
Však koži má dosť, však kravy, čo som zabila predlo. Ježiš, deň, zase som to posral. Ježiš, ja som debil. Poď. Vyrastli aspoň len, no. Nevyrastli. Či vyrastli? Nevyrastli. To je vlastne zrada. No nevadí. Ešte ideme pozrieť koníkov a ukončiť tento diel. Poďte. Čaute kravy. Však aj na vás raz príde. Á, môj krásny koníkovia. Teba sú prvé odchočí, môjko. Ty jeden. Tu je ďalší. Krásny. Ježiš, ten už vrti chvostom. Tu je ďalší. To je pekný. Jak aj henty dva. Čierny. Tu jeden. Nezbedník. Mustang. A tu ďalší dvaja. Tento je šťastný. Juhu. Som urobil peknú ohradu, ktorá nie je ani dobrá. No a čo ešte? Môžeme ísť kúknúť ešte, či tu nie je voľaký a nebude tu žiadny. Môžeme si potom voľaký piesok nakopať a urobiť okna, alebo nie. Čo tu máte? Ovečky sú pekne ďaleko, ako som si všimol. Či? Nie sú tu ani blízko. Voľaké pekné ovečky, krásne. Asi nie. Tak čo? Už čo? Nič tu není. Ježiš, ty farmy poviem všetko dokopať, potom ešte tie stromy zasadím ich odnova. Potom si tu urobím aký aj systém a v ďalších dieloch, ale to ešte tak rýchlo nie je. Nie je to ešte také dobre, že by som si mohol tak dovolovať. Tak sa majte a idem hľadať a blbosti robiť a potom sa tešte na ďalší diel. Čaute.